Priatelia, pred 24 rokmi v roku 1991 v Mikulášskej synagóge vznikli Mosty Gešrim, koncertný projekt, ktorý je založený na stretnutia hudobníkov, ktorí dokážu vzájomne komunikovať a pripraviť tu na mieste spoločný nový program. Dnes to budú výrazné osobnosti alternatívnej rokovej scény zo Slovenska, Čiech, Poľska a Maďarska. Slovenským hostiteľom je skupina Longital, gitarista, skladateľ a spevák Daniel Salontaj, speváčka, basgitaristka, textárka a skvelá hudobná vydavateľka Šina a staronový člen skupiny bubeník a hráč na klávesové nástroje Marian Slávka. Niektorí ho poznajú aj zo skupiny Talent Transport. Českú scénu zastupuje skupina Eternity, viac menej nová skupina, ktorej členmi sú speváčka, skladateľka, basgitaristka a už aj vynikajúca spisovateľka Eva Turnová. Znalci ju poznajú z DG307 a The Plastic People of Universe. Skladateľ a hráč na klávesové nástroje, ale aj vokalista Michal Nejtek. Kto pozná skupinu Davida Kolera, Koller Band, vie, o čom to bude. No a bubeník Jaroslav Kvasnička, spoluhráč Evy z Plastic People of Universe. Takže to je česká varianta dnešného večera. Maďarskú scénu zastupuje skvelý trúbkár a hráč na elektronické varianty trúbky Barabás Lőrinc. A po prvej skladbe sa k účinkujúcim pridá už legenda poľskej rockovej scény, spevák, skladateľ a gitarista Wojciech Waglewski, Osian, Vovo, mená, ktoré každému znalcovi veľa vravia. Thank you.
Smyslem projektu Mosty, aspoň pro mě, propojování muzikantů ze spřátelených zemí, který mají spolu něco společného, a to se snažíme vlastně podporovat a vyhledávat, a zároveň něco rozdílného, a tím se inspirujeme. Takže jsou tam společné znaky v naší muzice a rozdílné, a obojí je vlastně v pořádku, protože na těch společných to stavíme a na těmi rozdílnými se inspirujeme. Takže Mosty jsou pro mě o potkávání muzikantů, s kterými jsem ještě třeba nehrál vůbec, a naopak muzikantů, který už znám, a jsem velmi rád, že můžeme tento projekt uskutečnit a že to je ještě navíc tady v tom prostředí inspirujícím. Jak się tli coś, co wczoraj było słońcem. I zobacz, jak kapie coś, co wczoraj było łzą. I zobacz, jak się kończy coś, co miało być bez końca. I zobacz, jak wszystko zachodzi mgłą. Chciałbym teraz dowiedzieć się od ciebie. Czy rodzimy się tak bardzo beznadziejni dla siebie? Tak beznadziejni stajemy się potem. Coś, co wczoraj było słońce. I zobacz, jak kapie coś, co wczoraj było łzą. I zobacz, jak się kończy coś, co miało być bez końca. I zobacz, jak wszystko zachodzi mgłą. Posłuchaj mnie, mały, teraz, gdy jesteśmy sami. Posadziłem tę palmę na środku pola. Zbliżaj się do niej ze swoimi kolegami. Nie podchodź do niej, bo to może zaboleć. We'll be right back.
Wojciech Waglewski. No, był taki czas, że wzajemnie się zespoły polskie, czeskie, słowackie, węgierskie podsłuchiwały, grywały razem. To niestety z różnych powodów się skończyło, ale właśnie ten festiwal, to granie, ten koncert jest dowodem na to, że takie spotkania mają sens. Także myślę, że koncert będzie niezły, bo pomysły, energia, atmosfera powoduje, że naprawdę chce się grać. Přestaň už rodit strašidla, pověry a sliby. Je to do mraků skok, hoří keř v tobě a pomluvy v hrobě. Žáva i ryba, ve vývoji chyba. Jsem ptáků tajemství, pod mořem mraků. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda šťávě velou povratká. I duše je zátěž, i pomyšlení na ní, v zahradě boží je čas dost. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda šťávě velou povratká. I duše je zátěž, i pomyšlení na ní, zahradě Boží je času dost.
Pro mě teda ty mosty asi znamenají takový to přemostění toho mýho bloku, co se týče spontánní spolupráce s lidma. A hlavně doposavat jsem teda byla spíš jenom za interpreta, protože jsem hrála sice v takové jako legendární kapele, ale byla jsem tam vlastně taková jako nástroj. A tady cítím, že to je i pro mě takový jako vykročení, kdy jsem sama za sebe, protože poprvé vlastně v životě hraju na pořádný takovýhle akci svoje věci, takže vlastně je to můj takový pěkný začátek. Vlak. Yeah.
Len malá pochybnosť ma núti otvoriť oči. Zodvinúť sa, prísť k oknu, uvidieť posledný vagón. Super, že sme sa ocitli až na 3 dni spolu s Čechmi, s Maďarom, s Poliakom v jednej skúšobni a mohli sme urobiť niečo, čo nás spája, vystihuje. Každý do toho dal to svoje, možno aj trošku národné, možno iné, neviem. A veľmi sme sa tým obohatili.
voda volí, kam by sa schýlila. Núti ma, aby som sa náhlila a páli ma. Michal Nejtek. A pozývame znova Vojčeka Vaglevského. Výnimočné na tomto zoskupení je aj to, že tu máme dve rytmiky, dve rytmické sekcie a netradične dve basgitaristky, zároveň speváčky a poetky. Tá poetika sa veľmi krásne nejakým spôsobom prepája medzi týmito krajinami. A počas tých troch dní skúšok sme sa spojili nielen hudobne, ale aj ľudsky a zistili sme, že v podstate nejakým spôsobom k sebe navzájom patríme. Oveľa viac, než sme si predstavovali počas tých dvoch týždňoch, keď sme celý projekt nejakým spôsobom korešpondovali, vybavovali, dohadovali sa na repertoári. Thank you.
prstů, něha, že nám šílí. Korálky doteků jsou na chore. Nakonec černá, všechno pod košilí. I stříbro pechtů včela. Thank you.
všechny. Lecą gdzieś na tamten świat. Czy za ciałem im się tkni? Czy miło kiedy ciała brak? Stał, całą noc, długą noc będzie tutaj stał, aż
Wojciech Waglewski. Hudba sa vyjadruje cez tóny a teda ja som ani nejaký znalec angličtín, maďarčín, polštín. Až hlavne je ten, je taký ten hudobný jazyk, ktorý myslím, že môže zafungovať aj bez nejakých slov. A to mi dáva vlastne na túto akciu takú hĺbku, že a sílu v to, že dá sa to spojiť aj bez nejakých zbytočných rečí. To mi dáva. A druhú vec, čo by som chcel povedať, že spoznal som jednu českú rytmiku. Rád by som ich nazval, že bratia. Nemôžem, lebo tá rytmika sa skladá zo ženy a muža. Tak ich nazývam priatelia. Myslím, že sme tu ukočírovali nejaký spolok ľudí, ktorí sa majú radi, ktorí si rozumejú aj mimo pódia a je to silné.
už se nikdy nevrátí. Szuper jó dolognak tartom, hogy így környező országok zenészeit összehozzák, és örülök, hogy részese lehetek ennek a dolognak. Különösen tetszik, hogy mindenki hozza a maga zeneiségét, és itt a próbák során egy jó kis csapat alakult ki, és mindenki hozzátette a magáét, mindenki beleszólt, belenyúlt a többiek zenéjébe, és összegyúrtuk ezt a dolgot. És nagyon jó koncertnek ígérkezik, és örülök, hogy részese lehetek ennek. Działo się w mej głowie, gdybym w tamtej chwili nie urodził się na nowo. Snułbym się po barach, a niewiele brakowało. Kim byłbym teraz i co by ze mną się stało? We'll be right back.
Barabáš Lorinc, Vojčech Vaglevský. Myslím si, že Váďa Snopko vymyslel fakt jako dobrou věc s tím, že my jsme se tady potkali, jsme tady třetí den, mám z toho úžasný pocit. Potkal jsem krásný lidi a chtěli bychom možná v tom i pokračovat, že prostě je škoda, že to je jenom tady pro vlastně jednu věc. Bylo by dobré to třeba udělat i v Praze, možná i v Bratislavě, někde v dalších městech, protože si myslím, že jako nápad to je úžasný. A to je všetko.
Ďakujeme vám. Marian Slávka, Jaroslav Klasnička, Šína, Eva Turnová, Barbáš Lúrinc, Vojtěch Vaglevský, Michal Nejtek. Ďakujeme krásne.